ďalšom videu a toto videjko je o tom, akých superhrdinov mám akože rada, čiže napríklad z Marvel's Avengers, alebo proste len tam, kde je napríklad Flash a také. Takže máme tu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tých, jak sa volajú, superhrdinov, ale keď môžem, tak možno ešte doplním jedného. Takže povieme si, prečo ho máme rádi a čo má také strašne dobré. Čiže začneme na Deadpoola. Deadpool je pre mňa taký sympatický a hlavne taký, že proste má zbranie, dobre robí akože salta, parkour, teda v tom. A že má tie pištole, bráni sa, robí všetko v pohode. Ale co sa mi na ňom páči, ten oblek. Spider-Man. Spider-Man, Peter Parker, Tom Holland. Je to herec. Spider-Man, čo sa mi viac páči, jak má oči, tak môže takto spraviť proste. Má pavučinu a má ten spider-web, ktorý proste iba pavučina proste ide. Vystrikne. A že sa teda môže húpať na tej, že proste húpať sa na tej sieti. Thor. Thor mám rada kvôli tému, lebo mal kladivo, ale to kladivo sa mu nejak rozbilo, tak teraz má sekeru, je bez oka, alebo má oko, ja nevím jak. Ale že proste je to boh, jeho otco je Zeus a v podstate Thor je proste silný a je strašne elektricky, vie lietať. Čiže Kapitán Amerika. Kapitán Amerika je mojej sestry najlepší fanúšik. Že najlepší fanúšik. No, moja sestra ho má strašne rada. Čiže tú postavičku samozrejme. A teda Kapitán Amerika sa mi páči v tom, že keď vyzerá mlado, tak je strašne pekný. A ten štít je jeho oblečenie. To je dobré. Iron Man vie lietať. Má tu, jak mám ja tento mikrofón, tak tu má jak to srdce a tam proste všetko je tak roboticky, alebo tak proste. A strašne má dobrú príľubu. Flash je strašne rýchly, je to mladý chlapec, 25-ročný asi, ale strašne rýchly, že iba proste predstavte si, že ste na jednej strane, že tu je činžiak a tu je tiež činžiak a proste iba obehneš nejaké ihriska a všetko je on, že iba spraví a už tam bude, že ňu, proste už tam je. Black Panther strašne dobre skáče, má dobré pazúry a zdraví a strašne má dobrý oblek. On iba toto spravia, že spadne dole. Potom máme Aquamana. Aquaman je strašne dobrý, pretože v mori, v oceáne alebo v normálnej sladkej vode proste vie rozprávať s rybičkami. Proste je to kráľ Aquaman. Vodný muž. Ktorý proste má hrblozujac, či jak sa volá, neviem. Vlastne neviem, jak sa to volá. Ale aspoň takto. Počkaj. Alebo, zlý nápad. Dobre, to je jedno. Potom máme Supermana. Superman je taký proste vie lietať, je svalnatý a ide mu z očí proste laser. Že takže. A tam si ešte nejakého posledného? Keď tak rozmýšľam. Len tak rozmýšľam, že asi nie. Asi to boli všetci. A je ich 9. Čiže ja, kebyže som z nich, tak by som
byl Spider-Man? Asi. Spider-Woman alebo Spider-Man. No, je to furt hovorené Spider-Man, čiže. Dúfam, že sa vám videjko páčilo, dajte like a odber na toto video a vidíme sa v ďalšom videu. Ja? Opa. A pardon, Lu a Churmix Boss.